Vážené matičné sestry, vážení matiční bratia, vzácni hostia, vítam vás na matičnom večeri, ktorý je usporiadaný s finančnou podporou Matice Slovenskej a s finančnou podporou mesta Žarnovica. Vážení hostia, milí moji matičiari a sympatizanti Matice Slovenskej. Úvodné slová sú z piesne, ktorú si rád prospevoval Jozef Miloslav Urban, ktorého 200. výročie narodenia si pripomíname práve v tomto roku. Jozef Miloslav Urban patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti našich národných dejín. A preto bol tento kalendárny rok pri príležitosti jeho okrúhlych narodenín vyhlásený za rok Jozefa Miloslava Urbana. Najviac ho všetci pamätáme ako jedného z trojice kodifikátorov našej spisovnej slovenčiny. Jeho zásluhy sú však oveľa ďaleko siahlejšie. Zaradil sa k popredným predstaviteľom, organizátorom a ideológom záverečnej etapy nášho národného obrodenia a zjednotenia. S touto skupinkou nových členov sa náš počet v našom miestnom odbore Matice Slovenskej zvýšil na 94. Očakávame, že títo členovia budú aj vidieť a poznať sa v našom dianí, v našich aktivitách, ktoré doteraz máme veľmi bohaté. Teraz by som poprosila pani predsedničku, keby odovzdala nové preukazy aj pamätné listy kľúčenky Matice Slovenskej a CD-čko skupiny Prameň, pani predsedničku Anu Benčatovú a tajomníka inžiniera Jozefa Piecku. Medzi týmito máme našich členov Maslen Milan, Magdalena Demeová a Ariana Nikoleta Čela. Dobre cítila. Miško, toto je môj žiak. Vítaj medzi nami, matičiari. Marek, my to môžem odovzdať potom? Môžeš, áno. Demeová Magdalena. Pani Magdalena, vítajte medzi nami. Pán Tužinský, to ste vy. Vítajte medzi nami a dobre sa cítite medzi nami, ako Marek Súbek, ty mu zoberieš. Jasne, jasne. A Ariana, vy zoberiete. Ja takže ju vítame ako najmladšiu členku. Manželka ti odozdá kvietok. Ďakujem, ježišmane. To mi je cťou. Nech sa páči. Ďakujem. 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 Nech sa páči. Ďakujem. Pani pánova, ďakujeme za prácu. Nech sa páči, takéto ocenenie aspoň. Aj to potešenie kvietok. Ďakujem. Ďalej taktiež na návrh miestneho odboru Matice Slovenskej vyhlásenie pre denné centrum seniorov Žarnov a základnej organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov v Žarnovici. By som poprosila predstaviteľov týchto spolkov, keby si prišli prevziať taktiež upomienkovi ďakujem. Za spoluprácu. Dúfam, že bude aj ďalšia, lepšia ešte ďalej. Aspoň takéto ocenenie, ktoré si tam dúfam, že vyvesíte na čestné miesto. Ďakujem za ocenenie. Pani podpredsednička, takisto ďakujem za spoluprácu a aspoň takéto ďakujeme. Ocenenie spolupráce. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem za spoluprácu a všetko za prvé. No a teraz by som si dovolila, kde sa kúpe
miestneho odboru Matice slovenskej udelila Krajská rada Matice slovenskej Banskobystrického kraja pamätný list Matice slovenskej za aktívnu činnosť pri naplňaní programu Matice slovenskej pani magistre Darine Nikodémovej, za viacročnú aktívnu činnosť pri naplňaní programu Matice slovenskej Marianovi Serdiakovi a o odovzdaní ocenení poprosím pána predsedu Krajskej rady, pána Jana Brloša a člena Krajskej revíznej komisie Matice slovenskej pána inžiniera Piecku o odovzdaní ocenení menovaní. Ďakujem za spoluprácu a všetko dobré. Ďakujem za všetko. Janika, blahoželám. Ďakujem. Marian, blahoželám všetko dobré. Pri príležitosti životného jubilea a za dlhoročnú činnosť v matičnom hnutí pri príležitosti životného jubilea a za dlhoročné udržiavanie a rozvíjanie národnej tvorby Ane Myšlíkovej, pri príležitosti životného jubilea za viacročnú prácu v matičnom hnutí Jarmile Kilerovej, pri príležitosti životného jubilea a za dlhoročnú činnosť v matičnom hnutí a Lidii Tomčániovej, pri príležitosti životného jubilea a za dlhoročné udržiavanie a rozvíjanie národnej tvorby. Poprosím vás tiež, aby ste previedli tento akt. Aby sme ich nerušili. Takže... Ďakujem. Organizácia pre Máriu Balážovú.
slavu pri priesnosti životného jubilea a za dlhoročnú prácu v matičnom hnutí. Blahoželám, toto ti posiela Matica. Hej, ďakujem, ďakujem. Tam tu ešte chvíľušky. Všetkým ocenením dovolte mi srdečne zablahoželať. No a ešte na návrh taktiež miestneho odboru Matice Slovenskej udelujeme bronzovú medailu Matice Slovenskej pani magistri Melanii Cajzerovej. Tá žiaľ dneska nie je medzi nami, išla niekde zo zdravotných dôvodov a bakalárke Renáte Štefánkovej za viacročnú prácu pri naplňaní programu Matice Slovenskej. Aby sa uzdravila. Poďte sa vidieť. Ja si myslím, že keď sme tu dnes videli ľudí, ktorí sa zaslúžili o to, aby miestny odbor aj celkovú Matica napredovala, aby mala zásluhu na niečom, čo je nenahraditeľné a čo treba robiť, tak si zaslúžia určite od vás túto pochvalu, ale zaslúžia si aj úctu ďalších občanov. Nie sú to len tí, ale aj všetci ďalší, ktoré tu, ako som dneska počul, 96 členov, všetkých sympatizantov a tí, ktorí pomáhate, aby sa im dali. Chcem vážiť ľudí, takí ako ste vy, ktorí jednoducho ste aktívni v tom matičnom hnutí, pretože je veľmi dôležité, aby tie hodnoty, ktoré vy presadzujete vo svojom živote, aj vo svojom dianí, v tom spoločenskom, ale aj v súkromnom živote, aby si ich neprisvojoval niekto iný, kto dnes ten dvojitý kríž nosí v zelených farbách. A je mi z toho veľmi smutno a veľmi ľúto, že má obrovský veľa priaznivcov na našom Slovensku, pretože o tomto by to nemalo byť jednoducho, aby niekto, kto si neváži ľudský život v akýkoľvek podobe, ešte možno aj za stranou ideológiou toto presadzoval v našej spoločnosti. O to viacej si vážim, aj keď je vás tu veľmi málo. To, že ste takíto ľudia, ktorí jednoducho toto, čo je motto Matice Slovenskej a hrdosti tohto národa, presadzujete vo svojom vedomí a vo svojom pokoji. Ja vám za to chcem veľmi úprimne všetkým poďakovať a teraz musím povedať, že som na takých ľudí, ako ste vy, hrdý a chcem veľmi požiadať členov našej základnej organizácie miestnej odboru Matice Slovenskej, aby mi pripravili prihlášku, pretože dnes som sa rozhodol, keď sa na vás díval, že som veľmi rád. Patrím medzi ľudí, ktorých si vážim a dúfam, že ma tam príjmete. Ďakujem pekne. Ďakujem za vystúpenie nášho primátora a naozaj Jožko tu na mňa aj kýval náš pán tajomník, ale to som si dovolila ja, pretože mám za to, že keď je medzi nami, že stojí za to, aby sa prihovoril. Teraz vážení prítomní, vystúpi súbor Prameň s takou menšou kultúrnou vložkou. Našiel som tu tie kráje a mnoho predlhých ciest. Len jedna cestička môže do mojej vlasti viesť. Tá zem je najkrásnejšia, nedám ju za celý svet. Dobrý Yeah.
Thank you.